Som otec Milan Hermanovský z Rehole svätého Augustína. Tu na Slovensku sa nachádzame už 30 rokov a posledných 15 rokov bývame v tomto kláštore a pôsobíme v novom kostole, ktorý sa nám podarilo postaviť. Naša charizma je interiorita, komunita, služba. Interiorita znamená hlboký duchovný život, život modlitby, život s Bohom. Spoločenstvo, komunita znamená život ľudí, ktorí v láske kráčajú spolu. A služba znamená, že dary, ktoré sme od Boha prijali, sa pokúšame odovzdávať ďalej. Misia, ona nikdy nekončí. Ona začne, ale neskončí, kým existuje ľudstvo. Čiže pokiaľ existujeme, tak dovtedy je misia. A misia pokračuje stále. Hej. Misia je Božie poslanie, že Boh posiela. A my plníme to, čo Boh od nás chce. Čiže ja to vidím tak, že ešte je veľa práce a stále bude. Aj tento rok pre vás pripravujeme festival Augfest. Tento rok to bude už druhý ročník s témou Jedno srdce, jedna duša na ceste k Bohu. Chceme sa všetci zjednotiť v modlitbe ako jedna rodina a veríme, že to bude veľmi požehnaný čas. Medzi inými vystúpia aj Lamacké chvály, Janajs, Peťo Kšemen, Feliče a ďalší skvelí hostia. Ahojte, a ja by som vás chcel pozvať na ďalší ročník Augfestu. Z pohľadu rodiča veľmi oceňujem program, ktorý je pre deti pripravený. Príde divadlo Haliganda, bábkové divadlo Košice. Deti sa môžu tešiť na skákacie hrady fantastických animátorov, ktorí ich budú sprevádzať. Stačí len prísť. A ak máte chuť, môžete nás podporiť na stránke donio.sk. Ďakujeme. Priatelia, tak ďakujeme vám za každý váš príspevok, pretože aj vďaka vám môže misia Augustinianov pokračovať. Ďakujeme! Dúfame, že nejakým spôsobom sa to podarí, hej, s Božou pomocou a samozrejme, že s pomocou ľudí, ktorí sú okolo nás, lebo že je potrebná pomoc.